Čo je najvzácnejšou vecou na svete? Je to zlato alebo čas? Podľa nás je to rodina. Každý z nás má len jednu, čo ju robí nenahraditeľnou, no v dnešnom uponáhlanom svete sa čím ďalej tým viac stáva kontakt s ňou ťažší a ťažší. Už stačilo. Preto predstavujeme FameSketch, virtuálny spoločenský priestor pre vás a vašu rodinu. Od enkryptovaných správ a videohovorov po rodokmeň a spoločenské hry, táto rodinná sociálna sieť je vaša na prispôsobenie. Takto dokážete vždy ostať spojení s tými, na ktorých najviac záleží. Obávate sa, že informácie vás a vašej rodiny sa dostanú do nesprávnych rúk? Nemusíte. S našimi používateľmi sme totižto zazmluvnení v tom, že ako používateľia vlastníte svoje dáta vy. Dáta ako vami pridané spomienky v pamätníku, kde nájdete najlepšie momenty zo života vás a vašich najbližších. Do pamätníka patrí aj virtuálna fotokniha, z ktorej si môžete jednoducho vytvoriť fotokoláž, perfektný dodatok k darčeku. A hovoriac o darčekoch, stalo sa vám niekedy, že sa vám ťažko vymýšľalo, čo niekomu darovať? Naša aplikácia ponúka funkciu asistenta, ktorý vám dokáže na základe požiadaviek vašich príbuzných a ich listu želaní ponúknuť niekoľko nápadov na vhodné darčeky, aby ste sa vyhli ďalšiemu páru ponožiek s čokoládou. Dary sa nosia na oslavy, no organizácia oslav či iných stretnutí môže byť taktiež obťažná. Preto ponúkame kalendár, kde vidíte, čo všetko plánuje vaša rodina. Od svadby po grilovačku už nikdy žiadne stretnutie neminiete. Tak na čo čakáte? Registrácia je úplne zadarmo a aplikácia je intuitívne použiteľná i pre starších či handicapovaných. Tak neváhajte a skúste FameSketch už dnes.